Nech sa páči, Vieručka. Pochodom chod. Pozrite sa, ako kráča, ako parádny kúnik. Čelom zad. Pomaličký kľud, máme čas. Pohoda. Pohoda. Vidíš, že je tu radosť zastaviť. Čelom zad. Ideme znova, pochodom chod. Vľavo bok. Kráčame predu, ideme, vidíte tú radosť, pes tu není žiadny otrok. Čelom zad, vôbec mu nevadia ti ľudia. Čelom zad, ideme teraz doprava, popri krajičku ľudí, v pohode, kráčam. Znova doprava, výborne, dáme si kľus, pokúsom kľus, psík sa vidíte stále pri svoje krok. Pomaličký krok, úplne pomalinký, čelom zad. Kráčame ďalej, super. Ale tie nohy. Lehne. Vľavo bok. Psa za popodu odložiť, vlieť v sede. Vidíte, psík automaticky sadá bez žiadnych zastaviť, čelom zad. Počkáme, zaradíme sa na psíkovi. V pohode a potom ho odmeniť. Chvíľočku ho náhame v tej odmene. Odmeniť. Vidíte, teraz všetko robí za tú loptičku. Žiadne, že nejaké tlaky, že musí, alebo neviem, ako to mám povedať. Vidíte, pre tú loptičku on je schopný spraviť všetko. Dobre, zoberú to. Musí ho odmeniť druhou loptičkou, lebo tá, čo je v jeho puse, to je jeho. A keďže ešte je v takom stave tíča veľkého, tak vidíte. No ideme. Zaradiť nohe, teraz psíka pred seba, znova k nohe, znova povol ku mne, výborne, k nohe, ideme pochodom chod, pravobok, pokračujeme, pravobok, zastaviť stáť, psovi lahni, pokračuj psovod. Zastaviť čelom zad, privolať ku mne. Zaradiť nohe a velikánsky potlesk, poďme na to, potlesk. Super, výborne. Dáme psovi šikať. Vyberme loptičku, nech má ráda do života. A ideme.